Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa, no a v dnešnom videu si zahráme Roblox, ale myslím, že sa nám bude trošku zväčšovať jazyček. What's that? What's that, brother? Takže bez mojich okecávaní môžeme ísť na to. Samozrejme dajte like aj odber. Dobre, takže asi musíme klikať, áno, aby som zjedol tú čokoládu. Zjedol som ju a zväčšil sa nám jazyk, to neviem. A tu na hore mám 64 a mal som tam menej. Mám taký pocit. A tu si budem môcť kupovať asi petov, tak poďme si rovno kúpiť. Oh my god! Vojtu Dominu 107%. Čo ti dáva, tak to bolo celkom malé šťastie na to, aby mi to padlo. Dobre, tak poďme ešte raz. Teraz to šťastie asi nebudem mať. Myslel som si. Dobre, tak si ich equipneme. A to nám akože zlepšiť. Či čo? Fú, teraz mi to ide rýchlejšie. Jazyk sa mi nezväčšil. On sa mi nezväčšuje. Ale už mám 266, čo je viac. To je zadarmo limitovaný pet. Tak to bude dobre. Tu mám nejaký free spin, tak poďme ho otvoriť. Padli mi poušny. Dobre, poďme klikať. Dobre, naklikal som a mám 800 jazykov a tu mám free rewardy. Tu som dostal až toľko. To ti dáva? Nie, nedáva. 2000. Dobre, čo tu ešte môžeme robiť? Ísť za nerdom a bojovať? Jaj, to je mega. Musím klikať. Neviem, čo sa stalo. Nevadí. Noob chce fajtiť. Ja aj toho som rozbil. Ja mám pocit, že som proste dobrý, nie? Tak určite. Dobre, čo tu ešte máme? Ja by som si šiel ešte otvoriť toto, tak také šťastie už asi nebudem mať. Dobre, takže čo ideme teraz? Asi klikať. Tu sú nejakí pracovníci. Ja si ich môžem kúpiť, či? Skúsim ešte naklikať a či pôjde toto. Takže si musím naklikať 3000. Dobre, mám 3000 a pôjde to? Ja som stratil mojich 3000. To nemalo byť v pláne. Dobre, ale tu budem mať 5 za 4 minúty. Tu je aj nejaký snack shop. Aha, to budem dostávať potom viac, to si kúpim. To som nevedel. Dobre, na toto už nemám. Teraz dostaneme až 78, tak to pôjde strašne rýchlo. Kámo, kúkajte, ako to ide mega rýchlo, keď dávam butterfly click. Inak, kúkajte, ono pod mojím menom sa zobrazuje, ako rýchlo klikám. Okay. Mega, to je crazy. A týpek chce so mnou bojovať, tak poď. Rozbijem ťa, bacon. Ja neviem, ako sa to vyslovuje. Rozbil som ho, však to som proste ja. Mám 12 000. A rovno si našetrím na to, aby som rozbil presne tohto silača. Neviem vôbec, kto to je. Ale rozbijem ho úplne. Ja tu mám autokliker zadarmo. Škoda, to ide pomaly. Ja viem ísť rýchlejšie. Dobre, už ho môžem fajtiť. Tak poď, čokoládu to hneď zjem. Taký silák, on nič nevie. Ježiši, mne je ho ľúto. Ďalšie odmeny. Toľko som dostal. Extrém. Môžem si kúpiť nový snack a bude to takto zmrzlinka, strawberry. A teraz dostávam za 100, čo je dosť. A za minútu 20 mám peta. Neviem, či je dobrý, ale neviem. Tu je, že daily chest. Okay. Čo tu ešte máme? Free rewardy. Dobre, takže mám pocit, že si našetrím na presne tohto a ozvem sa vám. Dobre, takže som Tyred, vôbec neviem, čo to je. A videl som, že už mám tohto peta, tak poďme si ho zobrať. Ja mám ich až 3. No koľko mám? 198. Čakal som to trošku lepšie, ale nevadí. No máme poušny, použijeme ho. A teraz koľko dostávam? Stále 198. OK. Ešte kúsok, ale medzi tým si môžem kúpiť nový snack. Teraz dostávam 248 jazykov, to je zase o trochu rýchlejšie. A znova medzi tým si môžem kúpiť nový snack. Teraz dávam za 322 jazykov, čo je zase o dosť rýchlejšie. Zatiaľ dajte like a odber medzi tým, ako klikám. A už idem bojovať proti Gigačetovi. Rozbil som ho. Chudáčik. Som rozbil a ja môžem ísť do nového sveta, do desertu. V tomto čase som si povedal, že by som toto video ukončil. Pre pokračovanie dajte like a odber. Ahojte!